Mne priniesli ste hodinky, ja viem, je tam veľmi veľa briliantov, ja som núkala svoje, ale nemám žiadne, takže na ukážku nemáme dôvod. Dôvod je prozaický. Dnes na Dunajskej ulici, kde máme butik, výpadok elektrickej energie a z bezpečnostných dôvodov sa nám nepodarilo zdvihnúť mrežu v predajni, čiže hodinky sú v tejto chvíli uzavreté na Dunajskej butiku a čakajú na... Moje meno je Natália Urbanová, mám 26 rokov a pochádzam z Nitry. Na univerzite v Nitry, a vo voľnom čase sa venujem štúdiu kariéry. Zime veľmi rada ľudujem, ale to si mohol poviem. Mojim životným motom je... Volám sa Veronika Belešová, mám 21 rokov, pochádzam zo Žiliny, kde aj študujem na Žilinskej univerzite na stavebnej fakulte. Vyhrala. Úžasno, nečakala som to. Úžasno, nečakala som. Saška Klimeková.
Výťazka novinárskej súťaže. Prvý, áno, to sú tie skromnejšie Mercedesy, ne? Vyhrala novinársku súťaž. Saška, ako sa cítiš po tejto výhre? Čakala si to? Časne a nečakala som to. Bolo to veľmi prekvapujúce a hrozne príjemné. Ďakujem a držím palce. Ďakujem. Ešte na mňa sa pomôže. Toto je ono. Saška Klemeková vystupuje za Hejba. Ďakujem.